To treća grekokatolícka cerkva, ktorú maľujú zomborskí majstrove zo studija Ambrošić. Pred askeľoma rokami oni omaľovali Đurđovskú cerkvu, a toho roku u juliju robili cerkvu u Gospođincoh, odkad si prišli do Bačincoh. Do sada, gde god sam radio, ostavio sam... Po teraz čas gdje sam robil, ochábil som dobrý upečatok i dobrú robotu za sobu. To roky iskustva, a i njemu šitsko patric pres penješ. Robota tih majstrov draha, poneže šitsko robia ručno, ta parohijanje nie mohli sami obezpečiť potrebni sredstva. So s blahoslovom vladyky sme písali projekty do katolíckych organizáciách. Konkrétno zo katolíckych organizáciách u Nemeckej sme dostali to tí sredstva. Tak jednu časť pomohli i našo parohijanje. Parohijanje, ktorí boli u možljivosti, obezpečili sredstva za novi lusteri, švičníky, križi i drugi predmeti potrebni za okončovanje bohosluženja, ktorí najvjerojatnejšie počnú koncom šľidujúceho týždňa, keď po plánu majstrove majú zakončiť zmaľovanie. Bačinčanie i všetky mi še tu radujeme, celá parohija, že naša cerkva še teraz obnovi z odnuka. Jakvari i najstarší generácii nepamätajú, kedy bola ostatní raz bidená cerkva. Cerkva bola bidená že 58. roku, alebo ešte 57. tých rokoch. Znači prešlo vece jak od 50 roky, odkedy bidená cerkva. I naspravdi už ju trebalo ju objedieť. A po slovoch paroha Darka Ráca u plánu i biljenje cerkvi zvonka, zošćim bi roboti na njej boli za dlhší čas zakončeni.